Ahojte. Ahojte. Dneska nás čaká tretí silový tréning s názvom Big 7 alebo Veľká sedmička. Veľká sedmička, ozaj veľkých 7 cvikov s veľkým nasadením. Skôr ako začneme, nezabudnite urobiť rozcvičku, ktorá je pre vás číslo 2, ktorá patrí pred každý silový tréning. Keď to urobíš, až potom sa pustí do silového tréningu. Žiadne preskakovanie rozcvičky. Rozcvička je takisto dôležitá pred každým tréningom ako samotný tréning. Niekedy je možno dôležitejšia. Začíname. Big 7 znamená, že ideme 7 cvikov. Každý cvik ideme 7 opakovaní. S relatívne krátkou pauzou, ale nemusíš sa ponáhľať. Fakt tá pauza si to tam pýta, aby si každý cvik vedeli s maximálnym nasadením, ale hlavne, keďže robíš len 7 opakovaní, k tomu je aj váha adekvátna. Takže sa nešetri, rob to poriadne, len vtedy môžu prísť výsledky. Nezabudni, výsledky prichádzajú vtedy, keď ty dáš 100%, nie 20, nečakaj 100. Zuzka, si pripravená dať 100%? Jasné. To vedľa teba majú vždy. Takže začíname prvým cvikom a to je sumo squat. Ja, tak to mi je jasné. Tak opäť je to tu. Som žena. Zuzka si nebere váhu, Maroš si bere váhu. Maroš sa posúva, Zuzana sa neposúva. Ideme? Áno. Čiže 7 pekných, krásnych kolena od seba. Áno. Poďme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Druhý cvik je ten klik s príťahom. Áno, ty ideš a ja idem na chrbte. Áno. Čiže ja idem 7 ľava, 7 prava, 7 klikov, v každom kliku idem jeden. Idem klik, alebo teda kľuk, príťah ľava, príťah prava. Čiže urobím 7 klukov a na každú ruku urobím príťah. Pripravená? Poď pomaly, hej. Hop! 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7. Máme. Dobre, nie. Áno, Duzi, toto už začína prihárať. Ďalší cvik je drep výskok. Zuzka ide klasicky, ja idem s pritiahnutím kolien. Takže musíš dať do toho adekvátnu razanciu. Keby som sa odrazil, priatelia, chvíľu ma neuvidíte. To preto, že stále som vo vzduchu a pomaličky padám. Takže sa nezlaknite, že ma uvidíte len každú chvíľu. Pripravená? Áno. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Super. Teraz máme dole pozerajúci pes. Chytíš ruka. Hej, to ideme spolu rovnako. Co dváci nemáš? Že to neodkrkneš. Nie, neodklopnem. Čiže dáme sa sem a ideš dole. Hop. Hop, raz. Dva. Dva. Tri. Tri. Štyri. Štyri. Päť. Päť. Šesť. Šesť. Sedem. Sedem. Výborne. Pauzička. Kosak skvoty, ty ideš výpady do strany. Áno. Čiže side lunge. Zober si peťku. Hej. No jasné. Nebudeš sa šetriť. Čiže ty ideš výpad do strany. 7-7, ja idem 7-7. Hej.
Pripravená? Áno. Jedeme. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Sklapačka. Ja idem takto. Ako? Takto? Ja idem takto. Ty ideš, počkaj sa tam takto. Nezabudni, ty ideš s rukami takto, áno. Ja tak ja som tak pripravená. Ano. Poďme. Raz, dva, hop, tri, hop, štyri, hop, päť, hop, šesť, hop, sedem. Som mala dlhšiu dráhu. To sa nikto nepýta na to. Sedem. Dobre, dobre. A posledný cvik je sedem deadliftov. Hop, hop, hop. Vydýchaš sa, zasa sa neponáhľaj do každého cviku, pretože tá váha, keď bude adekvátna, ťa nedovolí, pretože to pôjde na úkor techniky. My teraz, tá váha nezodpovedá našim 7 opakovaniam, ale to je len preto, aby sme technicky to cvičili dokonale. Pekne, poďme. Raz, dva, tri, štyri, 5, 6, 7. Super. Železo sa ohlo. Takto sa taví železo, ako povedala Zuzana. Silový tréning číslo 3, veľká sedmička. Je prvé kolo za nami. Vy, preto veľká sedmička, idete 7 kôl s 2 minútami. Nie menej. Ha? Medzi každým kolom. Medzi každým kolom je 2-minútová pauza a 7 kôl. Uvidíte, že tu si necháte pekne potiahnuť z kohútika. Čaute. Ahojte.